Dámy a páni, čaute, čaute. Som strašne happy, že konečne po koľko týždni môžem znovu točiť videjko. Konečne mám na to príležitosť, konečne toto všetko funguje, jak má. A nie, že mi nahrá video z 40 minútové na 5 minút. Všetko funguje na 100%, jak švajčiarske hodinky. A konečne môžem natočiť moju, není to séria, moje Photoshop videjko. Pár ľudí mi napísalo na nejaké Photoshopy, aj to ma potešilo, že nenapísal mi to jeden človek, alebo že si to nemám vymýšľať sám. Každý jeden nápad ma vážne potešil, pretože prišli mi možno 4 nápady, aj to, neviem, či to všetky stihnem. A poďme sa na ne pozrieť. Ok, samozrejme máme tu Photoshop, máme tu New, Create New Photoshop. Neviem, dlho som nerobil som to v Photoshope, viem, že na inom počítači mám starší Photoshop a nechcelo sa mi to updateovať. Dobre, a poďme na to. Poďme konečne na to. Určite ste si všimli posledný mesiac a pol, že mám na žlto vlasy. A jeden týpek, konkrétne, netuším teraz, kto to bol. Dajte mi chvíľočku. Áno, môj kamarát, Samo. Ďakujem ti len pekne. Napísal, že mám zo seba spraviť kura. Viete, vonku keď som, tak si ľudia zo mňa bežne robia srandu, že vyzerám jak kura. A dneska sa sfotoshopujem jak reálne kura. Samozrejme, ak sa vám táto séria bude páčiť, kľudne môžeme natočiť aj ďalšie video, teda ak sa vám toto video bude páčiť, tak môžeme natočiť aj ďalšie video, môžeme z toho spraviť sériu. Môžeme spraviť to, že budem kresliť rukou, to by tiež bolo vtipné, ale nemuselo by to až tak dobre vyzerať. Nevadí, poďme ďalej. Takéto kuriatko zo seba asi nespravím pečené, pretože ja by som chcel živé, to by bolo najlepšie, nejaké dobré. Kuratrax, to čo je? Ok, toto môže byť. Obrazok mám, našiel som. Dobre, hopneme ho hneď sem. Haló? No, dobre. Už čo tu máme, fajn. Pomeň na to, netuším, na čo tu mám dva obrázky. Ešte si musím nájsť obrazok seba, ja som úplne zavil, ja som úplne retardovaný. Ešte musím nájsť obrazok seba, aby som... Kde to je? Toto je dobrý obrazok, len je zle zaostrený. Ja vážne, veľakrát nájdem taký dobrý obrazok, ale nikdy nie je dobre zaostrený. Dám tam tento obrazok. Áno, presne tento obrazok tam dám. Vyzerám tam sexy, že? No jasné. Takže poďme si ho trošku urezať. Ja, tie vlasy sa najťažšie photoshopujú. Proste keby sú všetci ľudia úplne že plešatí, bolo by to najlepšie na photoshopovanie. Ale čo, no nemôžu byť všetci ľudia rovnakí, že? Myslím, že môže byť, myslím, že nemusí to byť nič akože extra na dnes. Dobre, môžem si teraz takto chodiť, môžem chodiť s vlastnou hlavou. Ten tieň mi tam vadí. Ospravedlňujem sa, dámy a páni, vážne sa vám ospravedlňujem. Viete, na čo mám chuť? Myslím, že môže byť takto. No áno. A few moments later. Dobre, ďalšie. Toto vyzerá hrozne, aby som s týmto mal asi prestať, že? Toto je strašne creepy. Ne, pani, pomoc. Aj. Ja hovorím, toto video nebude nič extra, ale... Je to creepy. Je to celkom dosť creepy. Povieme si popravde, hej? Povedzme si pravdu, nie. Jaj, slovenčina Tomko, no. Tak, jaj, vyzerá to. Vyzerá to hrozne. Ale že strašne. Tyč, stop. Treba to stopnúť, kým to ešte rozmnožilo, hej. Poďme na ďalší Photoshop. Ďalšieho tu mám, že Dart Talon. Ukážte. Ojojoj, ale čo? Toto mám sfotoshopovať vážne? Tento vyzerá dobre. A už mám nápad, čo spravím. Takže máme tu Dart Talon, Italon. A dopína vám, či iba mne to dopína? Čo spravíme? Čo by ste, tento patrón zakriem, ale čo by ste spravili, keby vidíte tento obrázok a máte otvorený Photoshop? Napadá vás to, čo mňa? Vážne? Dobre, poďme na to. Tu mám špagety, samozrejme. Až moc tých špaget.
Trošku to ešte otočím. To vyzeralo viacej real. No, tak to nádhera. Ale čo spravím? Dám tam nový layer, ktorý vlastne bude to, že si vyberiem štetec a bude žiara, hej? Bude čistá len žiara. Tých špaget alebo cestovín, alebo čo tam máme. Cestovín, špagety, môže byť. Dobre, a takto len prejdem. Nemusí to byť úplne dokonalé. Dám tam fila nejakých menej. Tak, môže byť. A myslím, že hneď to vyzerá trošku lepšie. Čo by na to možno... To možno tuto rozťahnuť na konci viacej. Aby to ešte vyzeralo tak lepšie, no. Tak, to napríklad, no. Tak, dáme tam aj špaget. No, to je až moc. To je zase až moc. Tak. Takto. No, nie to vyzerá lepšie. Presne toto. Toto je presne to, čo hľadám. Uložiť. Áno, ďakujem. Myslím, že toto bude zatiaľ najlepší Photoshop na internete. Pretože, kto môže spraviť Dark Talon Italian? Haló? Nikto. Teda zatiaľ nikoho to nenapadlo, takže som prvý, takže mám byť originálny. Mám byť, ja vlastne som originálny. Takže budú marný. Vlastne počkaj, ja nezarábam. Ja ešte mám tisť odberateľov. Aj. Ty kokos, to vyzerá tak dobre. To vyzerá úžasne, dáma pani. Vyzerá to úžasne, ale... Ešte sme neskončili. Treba ešte poriadny taliansky knírek. Je to fajn, ale ešte to chce pár detailov. Ozajstný taliansky knírek. Pizza, pasta, makaróni, kukurica, tutto bene makaróni, Philadelphia, Rio Mare, tutti frutti. Ja viem, mohol som si vyhľadať PNG verziu na internete, čiže transparentnú, ale mne sa nechce. Ja proste aj tak, dneska som nejaký čudný. No a pani, ak ste náhodou odflákli takto knírek, ako momentálne ja, ukážem vám úplne luxusný spôsob, úplne jednoduchý, ako to opraviť, len to musíte viacej vygumovať. A úplne, Tomko Photoshop Master. Momentálne vám ukáže jeho najlepší a najobľúbenejší trik, keď takto sa zle niečo orezáva, nepekne. Inak jedna vec, čo je dobrá, je, že dať si farebné pozadie, takže vidíme to, ešte to môžeme lepšie vygumovať. Sorry, ak hovorím moc do mikrofónu, ja som úplne zabudol za ten týždeň na niečo hovoriť do mikrofónu. Takže lepšie to musím pogumovať. Áno. Tak, som aj pixel za pixelom. Aj keď tak proste vynechal nám to tu nejaké pixely, viete, áno, biele sú tu. Je to úplne jednoduchá vec. Klikneme na ten obrázok, dáme Blending Options, Inner Glow. A pozerajte, čo sa s tým stane za chvíľu. Klikneme si tu Blend Mode, že Normal. Klikneme na farbu, že čierna. Dáme Opacity na 100. Ono nám to úplne zakrylo všetky tie biele rohy. A teraz sa nám ešte bude ľahšie gumovať tie veci, ktoré sme zabudli vygumovať. Napríklad tieto kúsky, tieto pixely. Vidíte, aký som šikovný? A čím som sa to naučil? Tým, že som začal používať Blending Option. Takže odporúčam aj vám používať takto Blending Option. Je to úžasná vec. Dosť to pomáha. To ste mohli vidieť aj teraz. Ukáž to. No, už to vyzerá lepšie. To sa mi už ľúbi. Dobre, ale furt to ešte není ono. Teraz si orezávam palec momentálne, teda nie sebe, ale chápete, ako to myslím. Make selection, tu je to jasné.
Ja som tu úplne zabudol robiť. Trlej, jo? Tak. Už to vyzerá, hádam, lepšie. Dúfajme, že hej. Môžem tú pizzu možno trošku otočiť. Tak. To vyzeralo ešte lepšie. Ty kokos, ale ja ho zväčším. Ja ho trošku zväčším. Nech to vyzerá ešte lepšie. No, ty vole kokos mojej gule. Už to vyzerá dosť lepšie, si myslím. Ja vám hovorím, Photoshop Master Tomko. A ešte niečo. Ešte furt to niečo chce. Dobre, tak musím končiť. Pomáhlam, ľudia, nebudem aj klamať, pomáhlam. Ale myslím, že takto zatiaľ stačí. Dobre, dámy a páni, ja vám veľmi pekne ďakujem, že toto videko ste si pozerali až do konca, že ste si to pozerali až sem. Ak sa vám ľúbilo, nezabudnite dať like, odber, koment. Budem veľmi rád, ak toto videko pozdieľate. Ak chcete pokračovať na toto videko, alebo viacej a prepracovaných videí, kde sa nebudem ponahľať, lebo mi niekto volal 5-krát za jedno video a 4-krát som ho zrušil omylom. Pozdravujem. Tak dajte teda ten like a ak by ste chceli, teda môžete ma aj podporiť pod videjkom, mám odkaz na donate. Nehovorím, že treba. A inak, ak u mňa nemáte like, ja už som dopletený. Ak u mňa nemáte odber, tak ho tam rýchlo dajte. A ak tam nemáte zvonček, ak máte alebo nemáte odber, dajte ho tam, ale zvonček musí byť, aby vám neušlo žiadne ďalšie videjko. A majte sa, čauko.